moja komunikácia na spoznanie sa. From Slovakia. Ďakujem, Nini, ďakujem krásne, ste zlatí, ďakujem vám, ďakujem. Zoli, ako sa máš? Have you ever visited Italy? No, only Spain. Ďakujem krásne. Ríškovi sa to nepáči, ale tak Ríško ma aj tak má rád. Ahoj, akože ono to bude troška bledšie, ale už nebudem blondina. So by the time you come back, yeah, definitely. And I'm thinking to go back to the Istanbul during the summer because my friend Nati from Slovakia, we were talking and we want to go here also, like together again. Ďakujem. No super. Hola, ¿cómo estás? Hola, yo bien. ¿Y tú? Pani El vie. No, Ríško a pani El, takto si ruky podajte. Vazelínu. Reálne len toto. A čo robíš? Tak streamujem teraz a potom... No tak Zoli, užívaj. Vyzeráš mladé, fakt? A potom budem sa chystať si veci, lebo však zajtra zase mám foteničku, teším sa veľmi, samozrejme, teším sa. A tak. Tu hablé español, no hablé español, perdona. Poquito. Ty užívaj, no ja užívam, akože cez víkend budem, dúfam, že užívať. Nevadí, Ríško. Nevadí. Nyní do 15:40. To je topka. No, cez víkend chceme ísť von. Už som sa spojila aj s modelmi, aj takto, s kontaktmi, čo som tu mala. Skončila som v nejakej brazilskej skupine na WhatsAppe, takže... A chcem ísť znovu spolubývať, co sme sa dohodli, že pôjdeme. Nelly, mám sa dobre, ďakujem krásne za opýtanie. Tak on je môj kamoš, akože ho už dlho poznám. My sa s ním bavili, keď som tu bola príklad v Istanbule. Habibi. Lip combo nemám žiadne, mám len vazelínu, ľudia. Ríško. Did you like Spain? Yeah, of course I like it. But when I was in Spain for modeling, it was kind of hard for me because I was here alone and I don't have a good memories from that. So to je ten Daniel, ktorý čo? Ketika Rina sedang melakukan streaming, dia terlihat sangat cantik. Dia memiliki rambut yang cukup pendek berwarna hitam dan dia sedang menggunakan pakaian tank top berwarna putih membuat dirinya tampil semakin mempesona. Menurut informasi Nie pre Boha, akože ten sa mi tiež nejak dneska počujete ozval. kali menyapa para penggemar dengan melakukan streaming di sosial media. Bagi teman-teman semua Co? Pretože dúfam, že ma nikdy nenájde na streame, dúfam, že ani nikdy nepozrie si môj stream, ale však mi nerozumie. On mi poslal dneska fotku, že viete, ako je ten trend, že ChatGPT vám vygeneruje akože fotku, že ako má vyzerať vaša soulmate. A on mi poslal, že jeho fotku s nejakou akože vygenerovanou AI babou a on povedal, že sa strašne podobá na mne, že mu to pripomenulo mňa. Takže tak. Ahojte.